Toto je náš krásny samček geniculáta. Acanthoscurria geniculata. Hej, nádherný pavúk. Pavúky do rúk neberte. V žiadnom prípade. Ani keď to je len napríklad brachypelma alebo gramostola. Nerobte to. Majú chlpky, ktoré svrbia na rukách jak svine. A keď sa dostanú do oka, do ucha alebo nosa, úst, môžu nastať aj nejaké tie väčšie komplikácie, nech sa tu zaostriť z nejakého dôvodu, nejaké komplikácie, ktoré nie sú príjemné a nechcete to zažiť, že vôbec. Sú tu potom aj druhy, ktoré nemajú problém uhryznúť, ako napríklad táto geniculáta, ale toto je taký kľudnejší kus. A vždy, keď ju náhodou už musím brať na ruku, tak som, že a spravím to pre vás. Bude to úplne nádherný pavúk. Aj tie oranžové alebo hnedé chlpky na tom brúšku s tou čiernou hlavou hruďou a tými bielými nožičkami. No krása. Nádherné. Krásny pavúčik. Nádherný. Milujem tento druh. A oni sú celkom vhodné pre začiatočníkov, ktorí si chcú aj na niečo viacej trúfnuť, lebo sú také viacej obranné, aj keď idú papať, tak za každým je to úplná úžas, paráda, je to nádherné, za každým správe nádherný výpad, sú aktívnejšie a dorastajú do obrovských veľkostí, čo je 25 cm rozpätí nôh, čo je dosť. Hej. A ešte keď je takáto krásna, úžasné. Potom tu máme brachypelmu hamori. Tiež krásny pavúk, hodný pre začiatočníkov. Úplne úžasný. Toto je samec, hej, našej samici. Ešte není dospelý, je skoro dospelý a tá veľkosť, akože, je celkom dosť. Nechcem ho brať na ruku, lebo tento neviem, ako sa zachová. Mám ho iba chvíľu. A to som ho že vôbec nepozeral, ako sa chová ani nič, ale vyzerá byť celkom v pohode. Plne taký chill guy. Krásny. A je pomerne veľký, hej, čo som ukazoval. Napríklad o chvíľu tam ukážem samca. To je tiež samec, ale dospelý. Idem po ňoho, hneď som tu. No. Tu, čo ste videli tou nožičkou, čo robil, tak to bolo vykopávanie tých... Toto. To je vykopávanie tých chlpkov, ktoré sú hnusné. No, paráda. Idem po toho samca. To je ten spomínaný samec. That was Pentalerizis. Dospelý už napádol jednu samicu a tá veľkosť je, že rozdielna veľmi. Toto je dospelý samec a toto není dospelý samec. Obrovské. Fakt, veľkosť je riadna. Áno, hej. Toto je trpasličí druh, ale hej, to sú také menšie druhy. Toto sú už také väčšie druhy, ale stále nie sú najväčšie. V rozpätí nôh nemá ani zďaleka toľko ako tá geniculáta, hej, toto má tak možno koľko, 15 až 20 by mali mať v rozpätí nôh v dospelosti a to už sú také, že veľké kusy. Geniculáta 20, keď má v nohách, tak to není veľký kus, to je také, že ešte v pohode. Hej, takže úžasné. Toto je taký zbrklejší druh, čo uteká jak svinia. To je taký chill guy, parádny. Hej, tu si ho môžeme aj ukázať. Krásny samec. Tá samica je krajšia, hej, samozrejme, tak ako to už býva zvykom. Ale aj samec je krásny. Samicu si ešte ukážeme. Tu mám už jedno video s ňou mám. Hej. No. Teraz tu behal ako taká strela. Teraz sa mu nechce ísť. Hej. A toho iba zatváram. Idem po tú samicu. Tá je tu, hneď. Rovno vedľa.
je tam viditeľný rozdiel v tých farbách. Krásne, ja ju skúsim aj nejako vybrať, hej. Hej. Vybratá, je tam rozdiel aj v tej mohutnosti, hej. To je ten, na porovnanie tu dám toho samčeka. Hej. Samček má také tenké nožičky. Táto samica má, hej, tie nožičky také hrubšie. Tu, kam ideš? Tu hlavohruď má takú viacej lesklú. Úplne nádhera. Krásne pavúky. Hej, a nepotrebujú nejaké extrémne veľké boxy, lebo toto je už dospelá samica, ktorá mala kokon, mala v ňom okolo 200 malých. 220 tuším ich tam bolo. Hej, neodchával som úplne všetkých 220, ale to sa stáva, bohužiaľ. Preto ich býva tých kokonov toľko veľa. A hej, odchoval som z nich koľko? 150 možno? A z toho na takúto veľkosť sa z tých 150 dostane možno 70. Aj to som možno veľa povedal. Krásny pavúk. Ak si tiež niekto kupuje pavúka na začiatok a trúfa si už na niečo lepšie, nie lepšie, ale také rýchlejšie, tak je to jednoznačne toto, alebo tá geniculata, hej. Tieto ale bývajú v tých norách, ako tu môžeme vidieť, tu majú takú noru, tak bývajú viacej zalezené, tie genikulaty bývajú skoro stále vonku a ukryty vôbec nevyužívajú. Hej, toto, ako len otvorím box, toto je taký kľudnejší kus už momentálne, ako len náhle otvorím box, ten pavúk zalezí do toho ukrytu a už ho z neho nedostanem ani keby chcem. Hej, sú to také viac bojazlivé druhy. Tá geniculata neváha sa do toho obranného postoju postaviť a vyzerajú vtedy nádherne, ale nemusíme to robiť za každú cenu. Toto sa skôr schová, ujde dopreč úplne a uteká, dokým sa neschová. Hej, tuto, takto chytím ju. Hej, toto je úplne najlepší spôsob, pustí sa. Toto je úplne najlepší spôsob, ako toho pavúka chytiť. Hej. Pavúkovi nejak neublížujem, nejak ho to nebolí. Potom ho tu iba položím. Pavúk je spokojný a ide sa skovať. Hej. Pavúka to nejak nebolí, nejak mu to neubližuje, hej. Tuto oni sa tak držia hlavne skrz toho, aby som si ja neublížil, alebo aby mi ona neublížila, lebo oni zvyknú, keď ju chytáme do rúk, hrísť samozrejme, čo úplne nechcem. Tu máme brachybelnú hamory, čo sme mali aj tam. To je taký prcek, taký malý bubik. Tento je tiež tak v 6. vleku približne, hej. Taký malinký. Oni ešte sa budú vyfarbovať, možno, že to bude Smithy, nikto nevie. To sa ešte nedá teraz úplne určiť, hej, určiť. Je to skoro taký istý druh, Smithy nemám v takej veľkosti, že by to bolo rozoznať. Hej, to je ešte z tejto mojej veľkej samice, čo som kupoval, krabička. Krabičku už má 3 roky. Toto je táto naša krásna samica, ktorú aj do ruky zoberem. Nádherný pavúk, veľký. A to ešte si nie som istý, či je úplne dospelá, hej. Radšej počkám do ďalšieho zleku. Aj tak musím čakať ešte musím čakať na toho samca, dokým bude dospelý. Čo neviem, koľko bude. Nedá sa to úplne takto presne určiť. A potom bude kokon a budú malinké babies. A tam teoreticky by som mohol spraviť aj nejakú súťaž, ak vás tu bude dosť. Ale to asi spravím nejaký väčší kus. Rozmýšľam. Taký väčší kus spravím. A hej, keď vás tu bude dosť, tak spravím tú súťaž.
O tú malú genikulátu by sme mohli. Neviem, pozriem, čo ešte tam mám. Za čo vymyslím. Hej. Táto samica má asi 3 roky. 3,5 možno. Toto je môj prvý pavúk, čo som si kúpoval. Kúpoval som si ju vo veľkosti kúsok väčšiu ako táto, hej. A to je neuveriteľné, hej. Je to radosť, také malé baby, keď ti vyrastie doma. Je to úplne úžasné. Paráda. A tu by sme si mohli teoreticky na tomto väčšom kuse ukázať. Hej. Tak to chytím pavúk v pohode. Hej, zuby. Toto. Hej, veľkosti v mojej ruke. To asi ruky dostať nechcem. Hej, pavúk je v kľude. Nič ho nebolí. Ja ho takto položím. Všetko v pohode. Teraz si ukážeme aj túto Cyriocosmus elegans. Tiež dospelá samica. Úplne malinký pavúčik. Hej, pravdepodobne budete počuť nejaký buchot a rozprávať tam niekoho v pozadí, lebo stavajú skriňu vedľa. Hej. Nechce ísť. No. Tiež veľmi krásny pavúk. Toto je dospelá samica. Je to najmenší druh na svete. Hej. Táto pôjde preč. Konkrétne tento. Pôjde preč. Hej. Je to úplne na... Aha. Dobre. Hej, kľud. Choď spať. Choď. Ahoj. Maj sa, čau. Takže si to vysvetlím všetko. Takto. Môžem otvoriť teoreticky. Hej, ešte takto mám ukážem. No. Je to krásny pavúk. Toto je dospelá samica. Už do vás veľký. Sú to najmenšie pavúky na svete. Najmenší druh. Týchto vtáčkarov, hej. Samozrejme. Vtáčkarov, hej. Tarantúl. Ako to ľudia vravia. Je to najmenší druh. Je veľmi krásny. Mal som k nej aj samca, ale samce sa po dospelostnom veku dožívajú 2 mesiace, 3 maximálne. Môj to potiahol ten 3. A boli 2 párenia. Vyzeralo to dobre, myslel som, že spraví kokón a je narastlo brúško všetko. Tak som bol, že jubi, bude kokón. A nakoniec nespravila kokón táto, ale spravila kokón tá Davus, samica. Ja som ju páril raz. A to som myslel, že vôbec nevinde, lebo to bolo také, že aha, to už. Pol hodinu som čakal pri nich, kým vôbec niečomu dojde. A samotný akt trval ani nie minútu. To bolo také rýchle, to som ani nevedel, že či vôbec sa prešlo k tomu páreniu alebo nie. Či sa len tak obchytkávali. Ale tak očividne prešlo. A vyšlo to. Tuto boli 2 párenia, ktoré trvali. Jedno párenie trvalo 2 hodiny. Druhé takisto. To som nebol doma. Hej. Ja som ich dal k sebe. A samec už bol starý. Tým pádom už nemal žiadne využitie v podstate skoro, takže by bol len ako potrava pre samicu, takže by mi to vôbec neprekážalo. Ale samica ho nechala žiť. Hej. Čo som bol prekvapený. A koľko nespravila. Takže 2 párenia, 4 hodiny párenia dokopy. Ničomu. A tak to sa stáva. Ideme ďalej. Teraz tu máme... No, teraz tu máme v takejto úžasnej, krásnej, najkrajšej krabici. Tu na ruku brať nebudem, že vôbec. Chilobrachys electric species blue. Teraz to momentálne nevidno úplne tak dobre. Ale oni majú takú krásnu modrú farbu. A ja nechcem, aby mi to
vyšlo vonku toto stvorenie, lebo sa jedná o toxicky významného vtáčkara. Čiže je jedovatý. Jedovaté sú všetky. Hej. Ale tento má taký trošku silnejší jed. V tejto veľkosti som mal 3. Jedného som posielal, bohužiaľ to neprežil. S balíkom asi hrali futbal a potom bowling, keď ich prestal futbal baviť. Alebo curling, alebo to už ja neviem. Takže tento neprežil a jeden mi zahynul, splesnivel a prežil už len tento. Ešte som mal 3 malé, z toho prežil iba jeden. Čo ma veľmi mrzí, lebo sú to krásne pavúky. Hej, to momentálne to nevidno, ale oni majú tú modrú, to je tak krásna modrá. Aj na Instagrame to mám. Aj tu sa pokúsim to dať. Tak kde? Buď toho môjho, alebo nejakého z netu. Sú to nádherné pavúky, fakt, ale nie sú vôbec hodné pre začiatočníkov. Sú rýchle a vôbec nerobí im problém postaviť sa do obranného postoja a ukázať, že kámo, nechaj ma, tu bývam ja, tak mi daj pokoj, choď preč. Vôbec im to nerobí problém. Práve, že to robia s veľkou radosťou, ale zvyknú utiesť aj, že proste ujde. A keďže sú rýchle, tak to není najlepší pavúk na naháňanie po izbe. Vôbec nie je vhodný pre začiatočníkov. Že ani kúsok. Potom tu máme, to je taká trošku drahšia záležitosť. Kde je? Tu je. Opa. Toto je najväčší druh vtáčkara na svete. Hej. Najväčší druh vtáčkara na svete. Toto je Theraphosa styrmi. Podobajú sa na blondy a všetky tieto Theraphosy sa podobajú na seba, hej. Niektorí ľudia to nevedia rozoznať, ale ja to rozoznať viem. A toto je Theraphosa styrmi. Tiež nie je úplne vhodná pre začiatočníkov, lebo sú rýchle, jak svinia. Vedia dobre hrísť a keďže majú obrovské chelicery, to sú zuby, tak to nie je úplne najlepšie, čo môžete chcieť od toho pavúka. Hej? Takže vykopávajú tie chlpky, ktoré druh Theraphosa má najhoršie. Vykope ich extrémne veľa, keďže má obrovskú prdel. Hej, teraz to momentálne nevidno, lebo je po zleku. A ešte som ju nekrmil, ale samozrejme bude v čase nejakom, to vidno. Aj na videách, aj na Instagrame, aj všade možne. Je to budem dávať. Oni majú obrovitánske prdele, hej. Tuto pri zemných sa dáva tak 1,5, maximálne dvojnásobok hlavohrude, má byť brúško, hej. To je taká norma. A toto môže mať kľudne aj 3 a ešte žere. Hej. A keď sú napárené, tak potrebujú samozrejme väčšie brucho. A to je obrovské brušisko. Toto v tejto veľkosti, hej. Moja ruka. Nevidno to tu. Hej, má 4-5 cm. 4-5 cm v tele, možno 6. A 6. 5-6 cm v tele a stojí 150 €. Hej. Takže aj skrz to nie sú úplne najlepšie pre začiatočníkov, lebo začiatočník sa rovná chyba. Ako, hej, začiatočníci robia veľa chýb, tak som to myslel. Takže to nie je úplne vhodné, lebo oni na tie chyby zvyknú reagovať spôsobom, že aj keď napríklad zlá manipulácia, pavúk vykope, nie je to príjemné, pavúka už chcieť asi nebudeš, lebo to svrbí a tieto majú najhoršie tie chlopky, svrbia extrémne a je ich veľa, ako som vravel. A sú rýchle a sú veľké a nerastú úplne pomaly. A tá cena je celkom dosť vysoká. Dospelé samice sa pohybujú okolo 250 až 300 €. Čo je fakt raketa. Ja som túto zohnal ešte za dobrú cenu, takže som s tým spokojný. Paráda.
Ťažký box. A teraz tu nebudem ukazovať pavúka, lebo pavúky sme si ukázali už také väčšie kúsky. Ešte takto vám ukážem tú užovku. Hej, kde ideš? Hej, kde ideš? Kde ideš? Hej, dobre. Hej, takúto dobre, takže asi nie. Ona mi zaliezla pod stôl. A teraz je v čile. No nemyslíš vážne? Môžeš sa vrátiť, prosím? Ďakujem. Hej, úplne krásna samica. Aj veľká, veľkosť má tak koľko, 1,5 metra môže mať. Dobre, no tak ide preč, tak maj sa. Ako som spomínal, kúpil som ju predvčerom. Je nachladnutá. Takže budeme ju musieť vyliečiť. Nie je to nejak extrémne ťažké, ale je to taký trošku dlhší proces. Hej. A toto brúško vám chcem ukázať. Poď. Hej. Ide pekne z bielej do ríti. Do také Môžeš chvíľku počkať? To je hrozné s nimi. Hej, z takejto krásnej bielej farby ide takto do oranžovej a tu pri konci už je úplne oranžová. Hej, je to úplne krásne. Ten môj samec je hnedý, takže uvidíme, čo z toho bude. Až to bude. A ak to bude, vládne. Dobrá, no. Tak asi tu nechce, aby som vám nechce sa ukazovať. Dobre. No tak čau. Dúfam, že ju ešte nájdem takedy. Asi nie. Nevadí. Takže som vám ukázal tu niečo z tej mojej zbierky. Samozrejme mám toho ešte viacej, ale to sú už malé. Ešte tam mám 100 kusov tých davusov, tých malých. Nejaké tie genikuláty a ostatné, ale to už sú pol centimetra to už sú pol centimetrové pavky, ktoré vás zaujímať pravdepodobne nebudú. Bo to nemá žiadnu farbu. Takže hej. Ďakujem, že ste si pozreli toto video. Dúfam, že som vás namotivoval kúpiť si nejakého pavúka. Lebo pavúky sú úžasné zvieratá, ktoré nepotrebujú veľa priestoru, nepotrebujú nejakú extrémnu starostlivosť, žiadne očkovania, nič podobné, proste ho máš doma. A nemajú to všetci doma, takže je to také, že wow, máš pavúka, to nemám, wow. A sú úplne úžasné, hej, máte tam všelijaké farby, veľkosti, všetko možné, norové, zemné, stromové, čokoľvek. Ešte nájdem nejakého stromového, tu vám vyťahnem. A to sme rovno vystihli vonku. Neviem, či to tam vidno. Asi úplne nie. Tak, lepšie. Toto je Psalmopoeus irminia. Toto už je stromový pavúk. Oni sú rýchle a zvyknú skákať. Skúsim ju zobrať na ruku. Tak asi nie. Hej, tu je. Prečo to nechce zaostriť? Je to úplne nádherný, krásny pavúk. Takže tiež nie je úplne vhodný pre začiatočníkov. Ešte trošku navlčím. Nie je úplne vhodný pre začiatočníkov, lebo sú rýchle. Celkom dosť rýchle. Skáču. Nemajú problém skočiť 2-3 krát po 20 cm a pavúk fuč. A sú úplne krásne. Paráda. Takže rozličovanie číslo 2. Ďakujem vám teda, že ste si to pozreli. Kúpte si pavúka. Ak neviete, kde si kúpiť pavúka, môžete u mňa. Hej. Napíšte mi napríklad do komentáru môžete.
potom vám dám Instagram alebo niečo tam. Hej, takže ďakujem, že ste to pozreli. Kúpte si pavúky, lebo sú to úžasné zvieratá. A neviem, to je asi všetko. Máte sa dobre. Čaute.